Jane Carvin, Modrá, prolog. Lea. Karinin hlas som počula ešte skôr, než sa mi objavila v dohľade. Čierne vlasy mala rozcuchané a v tvári červený nádych od behu na kopec. Za ňou bežal Ben, na ktorom podobné známky vyčerpania badať nebolo. Ale hnedé vlasy mal rozviaté od vetra. Tu som, zavolala som na nich a zdvihla ruku, aby ma mohli ľahšie nájsť. Zbadali ma okamžite a zamierili ku mne s prísnymi výrazmi v tvári. Ajaj. Boli sme u teba doma a hovorili s tvojou mamou. Začala Karin. S povzdychom som si oprela hlavu o kmeň stromu za mnou. Až príliš dobre som vedela, čo za debatu ma čaká. Povedala nám, že ti prišla prihláška do výberu. Nadviazal na Karin Ben. Pričom sa mu obočie nesúhlasne stiahlo. Tón jeho hlasu bol priam obviňujúci. Ako by som ja mohla za to, že mi ten prekliatý papierik prišiel. Chodil všetkým. Podotkla som neutrálnym hlasom. Stálo ma to síce veľa síl, ale musela som zachovať pokoj. Hádka s nimi by k ničomu neviedla. Mne neprišla, podotkla ticho Karin. Ako to? Zamrkala som na ňu prekvapene. Čo myslíš? Nie je pre rodinku najvyšších dosť dobrá. Je to banda pokrytcov. Ben zvýšil hlas tak prudko, až mnou trhlo. Ben síce vždy budúceho kráľa neznášal, ale až takýto výrazný odpor som nečakala. Jeho slova už balancovali na hrane zákona. Ben, prosím, upokoj sa. Požiadala som ho. Som pokojný, Lea. Akurát sa nestíham diviť, akí sú to pokrytci. Do výberu boli vybrané len ženy s bezchybným zázemím. Ľavobočkovia ako Karin u nich nemajú miesto. To, že aj sám najjasnejší princ a osvietená princezná sú ľavobočkovia, už prehliadajú. Dokonca to zvládli úžasne zakamuflovať. Ben si odfrkol a ja s Karin sme na neho prekvapene pozreli. Ak by jeho slová niekto počul, skončil by vo väzení. Alebo ešte horšie. Kráľovská rodina si veľmi zakladala na tom, aby sa o ich nekráľovskej minulosti nehovorilo. Kráľ Tobias nebol kráľom veľmi dlho. Vlastne to neboli ani 2 roky dozadu, kedy zdedil trón po svojom vzdialenom bratrancovi. Bývalý kráľ a jeho syn sa zabili pri nešťastnej nehode, keď ich limuzína tesne pred Vianocami dostala šmík a narazila do obchodu stojaceho nedaleko cesty. Okolo nehody samotnej sa vynáralo viac otázok než odpovedí. Prečo bol kráľ aj následník v jednom aute? Prečo auto dostalo šmyk na rovnej ceste? Prečo nefungovali žiadne bezpečnostné kamery? Bolo tam príliš veľa nezodpovedaných otázok. Aby ľudia verili, že to bola len nehoda. Mnoho ľudí si dodnes potichu šušká, že za to môže jedna z organizácií proti monarchii. A že súčasný kráľ v tom tiež možno nie je celkom nevinne. Krátko po nehode bol Tobias korunovaný za kráľa. Následne sa v rýchlosti oženil za Reginu, jednu zo svojich mileniek. Ich 2 deti uznal za svoje a dal tak krajine to, čo potrebovala. Dokonalú kráľovskú rodinu. Navonok. Nehovor o tom. Nepotrebujeme sa všetci dostať do problémov, zahriakla Bena Karin. Prepáč, ale je to tak. Naviac všetci vieme, že výber je šaráda, aby umlčali proti monarchov. Všetci vedia, že princ už má priateľku a stavím sa s vami o čo chcete, že ona bude vo výbere tiež. A aj ho vyhrá. To nevieš, Ben. Na oficiálnych podujatiach a vlastne nikde na verejnosti Tara nikdy nevystupuje po princovom boku. Pripomenula som mu, za čo som si vyslúžila rozhorčené odfrknutie. Dobre, skončíme s týmto. Aj tak to, že sa hádame, nič nevyrieši. Výber to nezruší a ani nič podobné. Na Karenine slová som len prikývla. Hádať sa s Benom a Karin ma vôbec nebavilo. A len mi to pokazilo deň. Ben mal však ešte stále čo povedať. Nechápem ťa, Lea. Prečo predtým zatváraš oči? Nevidíš, čo všetko sa v zákulisí deje? Nemôžeš byť tak naivná a veriť, že naše princiatko neprivedie krajinu do záhuby. A Tara mu v tom ešte pomôže. Benov útočný tón sa mi vôbec nepáčil.
Mala som pocit, ako by na mňa zhadzoval vinu za to, čo sa dialo na zámku a dával mi to na zodpovednosť. Možno som si to vzala až príliš osobne a moja reakcia bola zbytočne prudká. Keď som sa postavila a zvýšila hlas. A čo mám podľa teba robiť? Zorganizovať prevrat a nechať sa zabiť? Čo odo mňa čakáš? Som nikto. Ani nedokážem zariadiť, aby Karin zaradili do výberu. Tak čo do pekla odo mňa chceš? Bezmocne som rozhodila rukami a cítila, ako ma zaplavuje hnev. Presne tak. Nič s tým nemôžeš urobiť. Vôbec nič. Tak spáľ prihlášku do výberu. Jeho slova ma na moment ochromili. V prvom momente som si myslela, že myslí presný opak. Že chce, aby som sa do výberu prihlásila a všetko to zmenila. Keď som však pozrela do jeho tváre, pochopila som, že to myslel presne tak, ako povedal. To ma nahnevalo ešte viac. Hádam je číslo na mne, čo s tou prihláškou urobím. Čo si to povedal? Zavrčala som na neho rozčúlene. Počula si. Neopováž sa. Nie, ja ti zakazujem, aby si sa do výberu prihlásila. Ty nemáš žiadne právo mi niečo zakazovať. Ja som tú prihlášku dostala a keď ja budem chcieť, tak sa do výberu prihlásim. Ben sa prudko postavil a tvrdo a bolestivo ma schytil za rameno. Zavrčal. Neopováž sa. Sleduj ma. Vytrhla som sa mu z držania a bez rozlúčky som sa rozbehla domov. Počula som, ako za mnou Karin volá, ale ignorovala som to. Chcela som byť čím skôr doma. V hneve som rozrazila dvere na mojej izbe a posadila sa za stôl. Vedela som, že svoje konanie budem neskôr ľutovať. Ale hnev mi nedovolil inak. Vytiahla som pero a roztrasenou rukou vypísala prihlášku do výberu. Prihláška do výberu, meno Leonora Blue, mesto Gritchpork, trieda C, vek 19. Vypísanú prihlášku som vložila do obálky s kráľovským znakom a vyšla z izby. Za kuchynským stolom sedel otec. Oci, ideš zajtra do mesta? Opýtala som sa ho. Áno, srdiečko, čo potrebuješ? Mohol by si toto poslať, prosím? Položila som pred neho obálku. On na ňu prekvapene pozrel, ale neprotestoval. Len krátko prikývol. Iste. Spokojne som sa usmiala. A je to.